Čaute ľudia, dneska ja vás tu vítam u nového videa a ideme si zahrať Capybara Clicker 2. Ja už som to trocha hral, prepáčte, zabudol som to natáčať, no tak ideme klikať. Mám 102 000 a môžeme, moja Capybara tu už tancuje aj. Aj modrá, si to sa mi úplne nepáči, ale to nevadí. Takže budeme klikať až do napríklad, neviem, 105 000 alebo... Hej, môže byť do 105 000. Tu má nôž, pozrite. Počkajte, nôž tu je. Proste máme styl Capibaru. Takže bude za chvíľu 105 000. Yes. Klikám. Mám krát 4 vlastne. Musím to využiť. Kúpime si tu vecičky. To by sme si mohli kúpiť. Má zelenú Capibaru. Pozrite, aká nadúpaná. Mama si to Pozrite, aká nadúpaná. Nezabudnite sa si kúknuť potom song. Sice ešte som ho nevydal. Pracujem ešte na ňom, ale ten song bude epický. Ten song bude 900 hodín, teda co? Nie, v srandu. Bude mať možno 5 minút. A vidia až na ďalší týždeň. Možno ani vtedy nie. A bude proste dobre, takže máte sa na čo tešiť. Už mám 105 000, pozrite, 110 000, pozrite, tak ja si kúpim. Pozrite, ako má šiltovku. Si kúpim toto. Pozrite, si kúpil ňom. A teraz budeme mať... Dobre. A keď si chcete zahrať takéto hry, tak si vyhľadajte Crazy Games. Crazy... ako sa to volá? Medzera Games. C-R-A-Z-I Medzera Games. A Crazy je tvrdé I. Takže dáme si 125 000. Takže máme si tu takéto vecičky. A máme plus 1000. No viete čo, ja vám ešte na ďalší týždeň spravím pokračovanie a budú to party. A bude to dobré proste. Budeme hrať túto hru a budeme mať bilióny. Takže čus, ako v tej milej Capybara Clicker. Takže čus.